keď ma konečne prestala štípať tvár. Potom, čo mi ju vlastná sestra natrela mandlovým krémom na miesto balzamu, som sa zamyslel. Vedomie, že som rodinu naučil, ako sa postarať o pohrebníctvo a ako jednať so zákazníkom na úrovni, ma trochu upokojilo. Neskáčte mi do reči, keď sa... Ty neskáčeš do reči! Hádajte sa so mnou, ja som... Prišiel hádať. Lebo máme romského kniaza, preto tak hej, a pán barón si zaslúži pohreb taký, aký nebol. Počúvaj, takýto mramor mu dá. Bielu, ty gejňa, gačovi. Myslím, že spiejú k dohode. Poznám to podle jejich bodytolku. Podle čoho? Ježiš, ale to je dneska základ biznise, ne? Poznat řeč těla. Jo, rozuměj si. Hele, teď vytahuje pero, chce podepsat smlouvu na pohřeb. To lidi. A už můžete volat policajtou. Počkej, teď říká, užijem si slávu, umím odezírat. A nehovorí náhodou, odražem ti hlavu. Fakturu! Teď Dana říká, udělám ti fakturu. A nehovorí náhodou, urobím ti frakturu. No jo, to je jako druhá možnost. Super. A zlá by sa dá to hodnúť. Vládo, ty si zlatý. Dobar, Rigoli da Jori, tam ričave sarhi.